Ministerstvo životného prostredia dnes zverejnilo prvé výsledky analýz vody zo studní v meskej časti Vrakuňa. Tieto potvrdili prítomnosť viacerých škodlivých látok, čo je však najzávažnejšie, je zistené štvornásobné prekročenie limitu na pitnú vodu látkou tetrachlor a táto látka je podľa Medzinárodnej organizácie pre výskum rakoviny klasifikovaná ako pravdepodobný ľudský karcinogén. To znamená, že je isté, že spôsobuje rakovinu u zvierat a je veľmi pravdepodobné, a že spôsobuje rakovinu aj u ľudí. A preto sme veľmi radi, že ministerstvo životného prostredia konečne začína konať v tejto oblasti a aj tomu, že zvýšilo informovanie verejnosti o tomto probléme. Súčasne však je dôležité povedať, že to nie je vôbec nový problém, že to je problém, ktorý predchádzajúci ministri a predchádzajúce vlády ignorovali. Je to problém, ktorý je známy už v podstate od svojho vzniku a mestská časť Vrakuňa dokonca zakázala používanie vody zo studní už v roku 2002. Takže hovoriť o tom, že teraz je nejaká novinka, zákaz používania vody zo studní, je to už známe od roku 2002 a povedzme si, nič sa doteraz poriadne nedialo a je už viac než na čase začať konať a tento problém riešiť a túto skládku vyčistiť a až do vyčistenia izolovať.